Ahojte, dnešnú časť sme si prichystali pre vás takto z prírody. Chceli by sme vám ukázať topánky Salomon Forces Quest 4D GTX druhej generácie, ktoré máme v ponuke. Sú to vylepšené taktické topánky od francúzského výrobcu Salomon, ktorý sa špecializuje hlavne outdoorovou obuvou, ale po troch rokoch vývoja v spolupráci so špeciálnymi jednotkami a ozbrojenými silami vyrobili tento model v roku 2019. A hovorím o druhej generácii z toho dôvodu, že topánky mali svojho pilotného predchodcu, ale nechcem si to tu porovnávať, skôr by som chcel predstaviť tento nový model, ktorý máme v dvoch farbách, v čiernej a v hnedej. Začneme asi podrážkou, čo si myslím, že je najdôležitejšia vec pri takomto type topánok. Takže topánky majú podrážku Contact Grip, čo znamená, že samotná podrážka je naozaj prepracovaná a odolná voči prepichnutiu elektrostatickému výboju a nešmykajú sa ani na oleji. Proti na tlmenie nárazov a chôdze je použitá pena Energy Cell s torzným stabilizátorom, ktorá vlastne slúži na to stabilizovanie toho tvrdšieho terénu. Topánka je vhodná aj do tvrdších terénov a rozličných terénov a je naozaj pohodlná na celodenné nosenie. Ďalej by som chcel pozdvihnúť materiály, z ktorých sú topánky vyrobené. Ide o kombináciu full grain kože, outdoorového nylonu a sieťoviny anti-debris mesh, ktorú môžeme vidieť vlastne zvonka na topánke. Na topánkach je použitá paropriepustná membrána Gore-Tex, ktorá nám zabezpečuje plnú vodeodolnosť, vysokú priezdušnosť a udržuje chodidlo suché, či už v opršanom a mokrom prostredí, alebo v letnom a teplom prostredí, keď sa to chodidlo dokáže nepríjemne spotiť. Samotná obuv je veľmi stabilná, je na nej použitá konštrukcia 4D. Váha obuvi na 8,5 je 655 gramov. Tým, že obuv bola vyvinutá hlavne pre špeciálne jednotky, je vybavená špeciálnymi šnúrkami, ktoré sú dané do takýchto očiek, ktoré špeciálne jednotky vyžadujú pri zoskokoch. Ďalej by som vám chcel ešte ukázať ortopedickú vložku Ortoline, ktoré sú použité v topánkach. Ide o naozaj veľmi dobre spracované vložky, ktoré majú ešte aj kvôli potu takú priezdušnosť. Samotná tá vložka má aj svoju hrúbku. Ďalšou zaujímavosťou na týchto topánkach je samotný jazyček, do ktorého si môžeme zapraviť šnúrky a nemusíme si ich zastrkávať vlastne do topánok. Ešte jedna taká menšia zaujímavosť k týmto topánkach je to použiť taký panel z vnútornej strany topánky, ktorý slúži či už voči oderom, ale aj na šplhanie, polanie a podobne. Snáď som na nič nezabudol a presnú certifikáciu podľa akých noriem je to vyrobené si môžete pozrieť aj u nás na stránke pod týmto produktom. Určite vám dáme aj link dole do popisu. Dúfam, že sa vám video ľúbilo a určite sa ešte stretneme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a ďakujem vám za vašu sledovanosť.